Štvrtá evangelizačná prednáška fakľa a trúba. Dva najdôležitejšie ciele Adventistov 7. dňa sú tieto. Poprvé, poznať spravodlivosť Ježiša Krista nielen ako poučku alebo učenie cirkvi, ale ako skúsenosť vlastného života. Tento pojem totiž možno chápať teoreticky aj bez toho, že by sme ho poznali skúsenostne. A po druhé, mať dosť oleja v lampách i nádobách. Olej je duch svetý. Ak venujeme len málo času na spoločenstvo s pánom pri skúmaní písma a pri modlitbe, potom máme málo oleja. Ak však trávievame mnoho času pri štúdiu písma a pri modlitbe, a ak to robíme denodenne, potom dostávame mnoho oleja. Naša církev sa v mnohom podobá malej armáde Gedeonovej. 300 mužov zahnalo na útek celú armádu nepriateľa, ktorá zaplavila údolie ako kobylky. Akú mali výzbroj? V ľavej ruke držali pochodeň, v pravej trúbu. Žiadny meč, pretože by ho nemohli ani použiť a predsa premohli zástupy nepriateľov. Pochodeň symbolizuje Kristov život v nás a skrze nás, a trúba jasný zvuk trojanielského posolstva. Skôr než príde pán, nastane veľké všeobecné prebudenie a milióny sa obrátia. Vráťme sa teda najprv k prvému bodu. Učenie o Kristovej spravodlivosti je najdôležitejším učením kresťanstva na Kristovej spravodlivosti záleží, či žijeme alebo nie. Veď sa zaviazal Abrahámovi, že raz budeme slúžiť Bohu po celý život, zbavený útlaku a strachu, očistený a poslušný. Lukáš 1. kapitola 73 až 75. Spravodlivosť skrze vieru, to je spravodlivosť Ježiša Krista. Naša slabosť, naša nevedomosť, naša nemohúcnosť sa spája s jeho silou, s jeho krásou, jeho dokonalosťou, s jeho charakterom a s jeho vernosťou. Spravodlivosť Ježiša Krista je ústredným bodom trojanielského posolstva, ako aj obsahom zjavenia 18. kapitoly 1. verša, to je zvesti toho istého aniela, ktorý osvieti celú zem slávou skôr, než sa pán Ježiš vráti. Spravodlivosť Ježiša Krista je tiež hlavným bodom hlasitého volania. Od Kristovej spravodlivosti závisí teda všetko. V písme čítame, toto bude jeho meno, ktorým ho budú volať. Hospodin naša spravodlivosť. Koho si Boh totiž vyvolil, toho aj určil, aby sa stal podobný jeho synovi, prvému medzi mnohými bratmi. A koho Boh na to určil, toho aj povolal do svojej blízkosti, ospravedlnil ho a dal mu svoju slávu. Len Kristovi vďačíme za to, čo sme. On je našou múdrosťou, bezúhonosťou, svetosťou i vykúpením. Boží obraz skrze ducha prorockého a duch prorocký nepatrí len nám, ale celému svetu, znie. Naše zbory zomierajú, pretože posolstvo Kristus, naša spravodlivosť, sa nedostatočne zvestuje. Čo znamená táto spravodlivosť v praktickom živote? Uvediem príklad. James Whitney, známy newyorský právnik, vystúpil zo svojho auta a šiel asi 100 metrov do svojej kancelárie. Zrazu pocítil, ako sa mu cudzia ruka vkráda do vrecka. Rýchlo sa obrátil, pevne uchopil tú cudzú ruku a povedal, prečo ma chceš okradnúť? Mladý muž, ktorý bol takto pristihnutý, prosil. Nechajte ma, prosím vás, puste ma a nedávajte ma polícii. Najprv mi musíš povedať, prečo si ma chcel okradnúť. Viete, ja som bez práce a mám hlad. Právnik sa na neho podíval, držal ho za tú ruku a povedal mu, poď so mnou. Prešli cez ulicu, pán Vídny otvoril dvere reštaurácie a objednal pre mladíka výdatný obed. Mladý muž bol taký udivený, že sa sotva zmohol na slová, čo to robíte? Len sa spokojne najec, potom sa pozhovárame. Mladík je, a stále sa po očku díva na toho cudzieho muža. Keď dojedol, právnik povedal, tak teraz mi vysvetli, prečo si ma chcel okradnúť. Pane, pred šiestimi mesiacmi som bol prepustený z väzenia a chcel som začať nový život tu, v New Yorku, ale nikto mi neveril. Už šesť mesiacov hľadám prácu. Avšak len čo sa niekto dozvie, že som bol vo väzení, Nik ma nechce prijať a pošle ma o dom ďalej. Pozrite sa, pane, ja som v tom vezení stratil svoje meno. A čo môže robiť človek bez mena? Právnik si dlho a pozorne obzeral toho mladíka a potom povedal. Volám sa James Vidny, Toto meno už nosím 45 rokov. Je to dobré meno a nikdy nebolo zneúctené a znevážené chcel by som ti dnes toto meno dať ako dar. Od dneška sa voláš James Vídny II. Chcem ťa adoptovať, ale mám k tebe jednu jedinú prozbu. Nikdy v živote nezneúcti a nezneváš moje meno, ale zachovaj ho čisté. Mladík bol ešte prekvapenejší než predtým a hovorí, Pane, vy neviete, čo robíte? Vy sa odvažujete dať svoje dobré meno vreckovému zlodejovi? Myslíte to vážne? Áno, myslím to celkom vážne. Od tejto chvíle si mojím synom. A teraz poď, kúpim ti nový oblek, pretože tak, ako vyzeráš, nikdy miesto nenájdeš. Šli spolu do obchodu a mladík dostal krásny nový oblek. Potom mu pán Vidny povedal, ja mám priateľa, ktorému patrí veľká obchodná spoločnosť. Pôjdeme k nemu a keď ťa ja predstavím ako svojho syna, príjme ťa a dá ti prácu. Tak sa aj stalo. Mladík dostal zamestnanie a keď odtiaľ vyšli a stáli na Wall Street, mladý muž vôbec nevedel, čo by mal povedať. Pán Vídny mu potom oznámil, musím ocestovať do Európy, neviem, ako dlho tam zostanem, snáď dva, tri roky, ale prosím ťa, syn môj, zachovaj to moje meno čisté a nedopusť, aby naň padla pohana. Zakrátko ocestoval a mladíka nechal vlastnému rozhodovaniu. Pán Vídny si myslel, že v Európe bude 2-3 roky, ale zostal tam 15 rokov. Po 15 rokoch sa vrátil do New Yorku a v novinách Wall Street Journal si prečítal hneď na prvej strane v úvodníku uvítanie, ktoré sa týkalo jeho ako najúspešnejšieho občana mesta New Yorku. Pán Vidny práve večeral v svojom krásnom byte v Central Park, keď niekto zaklopal. Otvára dvere a pred ním stojí elegantný mladý muž. Len na okamih sa na neho zadíval a potom zvolal. Ja už viem, kdo si ty. Ty si ten mladík, ktorého som pred 15 rokmi prijal za syna. Návštevníkova tvár sa rozžiarila, keď vravel. Áno, som to ja, som tvoj syn a prišiel som ťa privítať a chcem ti tiež niečo povedať. Tvoje meno som nielen nezneúctil a nepoškvrnil, ale stal som sa námestníkom a spolumajiteľom firmy, u ktorej si mi opatril miesto. Úprimne ti ďakujem, že si mi dôveroval a že si mi dal ešte jednu príležitosť v živote. Ďakujem ti, že si mi dal svoje vlastné meno. Pán Ježiš hovorí, toho, kto zvíťazí, urobím stĺpom v chráme svojho Boha nikdy už z neho nevýjde a napíšem naň meno svojho Boha a meno mesta svojho Boha, nového Jeruzalema, ktorý zostupuje z neba od môjho Otca aj svoje nové meno. Pán Boh nám chce dať svoje vlastné nové meno. Dám ti svoje nové meno, ale mám jedno jediné prianie. V celom svojom živote nikdy nezneúcti a nepoškvrň toto meno. A keď sa ho potom pýtame, Pane, myslíš to vážne? Pán odpovedá, áno, myslím to veľmi vážne, veď preto som aj zomrel, aby som ti mohol dať svoje meno. Priatelia, ak je to tak, potom žime ako tí, ktorí majú na sebe napísané Božie meno. Žime tak, aby sme mohli pána Ježiša Krista pri jeho návrate privítať slovami, vítaj, pane, Tvoje meno som zachoval bez úhony. Ničím, čo som v živote robil, som tvoje meno nezneúctil. Stal som sa spolumajiteľom tvojej cirkvi, som tvoj spolupracovník a spoluúčastník tvojho evanielia. Nad touto možnosťou a prednosťou musíme len žasnúť. To je div. My sme oveľa, oveľa horší než vreckoví zlodeji. V našich žilách prúdi hriechom a smrťou otrávená krv. A náš pán nám prepožičiava svoje meno a dáva nám ešte jednu príležitosť v živote. Veď preto zomrel. A poštol Pavel svedčí, ale keď nadišiel určený čas, poslal Boh svojho Syna. Narodil sa ako každý iný človek. A ako taký sa musel podrobovať zákonu, aby nás, ktorí sme boli otrokmi zákona, mohol oslobodiť a tak aby nás Boh mohol znova prijať za svoje deti. Čo je spravodlivosť Kristova? Existuje len jediné meno, ktoré obstojí pred Bohom a to je meno Syna Božieho, Ježiša Krista. Existuje len jeden život, ktorý obstojí pred Bohom, a to je život Syna Ježiša Krista. Za celé ľudstvo platí len jeden život, život Syna Božieho. Od Ježiša závisí večný osud každého človeka. Prečo? Vysvetlím vám to. Boh stvoril človeka spravodlivého, mravného, telesne dokonalého a perfektného. Keď však Eva s Adamom zhrešili, stratili svoju spravodlivosť. Bez pravej, primeranej, korektnej spravodlivosti neobstojí pred Bohom žiadny človek. To je nemožné. Hriech sa preniesol na ďalších potomkov. Keď naši prví rodičia zhrešili, Boh povedal: na svete niet spravodlivého, niet ani jedného, niet rozumného, kdo by Boha hľadal. Všetci zblúdili, oddali sa zvrátenosti, nie to nikoho, kto by dobro konal, niet ani jedného. V jednom sú si všetci ľudia rovní. Sú hriešnikmi, ktorí pre svoje viny stratili podiel na Božej sláve. Sám apoštol Pavel hovorí o sebe, nespolieham sa už na vlastnú spravodlivosť, ktorá je zo zákona. Človek bol odsúdený k večnej smrti. Cez jedného človeka, cez Adama vstúpil na svet hriech, aj dôsledok hriechu. A pretože všetci podľahli hriechu, takisto všetci podliehajú smrti. Teraz nastal veľký problém, ako mohol Boh človeku vrátiť spravodlivosť a pritom zostať spravodlivým Bohom? Diabol i hneď namietol. Ako to chceš urobiť? Môžeš mi na zemi ukázať človeka, ktorý by nebol nikdy zhrešil? A Boh odpovedal, áno, ja to spravím. Tak ako Adam zviedol do večnej smrti celé ľudstvo, tak ja povolám človeka, ktorý privedie celé ľudstvo do väčšného života. Tým človekom je môj jediný syn. Boh i hneď pokračoval v tomto spásnom diele. Vo svojej múdrosti a láske uložil, aby na svet prišiel človek, jediný bezhriešný človek, ktorý kedy na zemi žil. U Jóba čítame tieto vzácne slová. Našiel som výkupné. Boh našiel obeď za vinu. Druhá osoba Božej Trojice prišla k nám ako človek. Ježiš Kristus bol jediným človekom, ktorý dokonale zachoval Boží mravný zákon. Pán Ježiš mohol o sebe povedať, kto z vás ma usvedčí z hriechu. V liste Židom čítame, máme vznešeného veľkňaza, on má pochopenie pre naše slabosti, lebo sám musel zápasiť s tým istým pokušením ako aj my, iba že sa nedopustil hriechu. Keby sa bol pán Ježiš dopustil čo i len jediného hriechu, bol by musel zaň zomrieť a nebol by mohol zomrieť za naše hriechy. Ak bol Mesiášom, musel byť absolútne bezhriešný, bezhriešnej prirodzenosti. A Ježiš Kristus bol jediný, ktorý vykázal absolútne čistý štít a preto je hrdinom celého vesmíru. Pred Bohom obstojí len jediný život, život syna človeka, Ježiša Krista. Práve z tohto dôvodu svet nenávidí drahý život Ježiša Krista. Dáva prednosť iným záchrancom, ako bol Mohamed, Budha, Guruovia, len nie Kristus. My však nemáme inú voľbu. Buď nás zachráni Kristus, alebo sa rozhodneme pre večnú smrť. Jeden človek, Adam, nás všetkých zrujnoval, a jeden človek, Ježiš, nás zachránil a vrátil nám vzácny boží dar spravodlivosť, bez ktorej nikto neobstojí pred svätým Bohom. Neposlušnosť jedného človeka nás úplne zničila ale poslušnosť človeka Ježiša Krista nám vrátila život a spravodlivosť. Ešte raz opakujem. Obeť Ježiša Krista je dostačujúca pre celé ľudstvo, lebo jedinou obeťou navždy zdokonalil tých, čo sa dajú posvetiť. Jedinou obeťou. Je teda navýsoc dôležité aby sme dobre poznali, chápali a prijali spravodlivosť Ježiša Krista. Ege píše, zákon požaduje spravodlivosť a tu hriešnik zákonu dlží, nemôže ju však dosiahnuť. Jediná cesta, po ktorej hriešnik môže dvojsť spravodlivosti, je cesta viery. Vierou môže priniesť Bohu Kristove zásluhy, a pán pripočíta zásluhy svojho syna hriešníkovi. Kristova spravodlivosť je prijatá miesto ľudských zásluh a Boh prijíma, odpúšťa a ospravedlňuje kajúceho a veriaceho človeka, pokladá ho za spravodlivého a miluje ho ako miluje svojho syna. Takto sa viera počíta za spravodlivosť. Pán Ježiš má len jednu spravodlivosť, nie dve. Avšak táto jedna spravodlivosť sa prejavuje dvojako. Je nám pripočítaná a podobá sa rúchu prikrývajúcemu človeka a je nám udelená. Pripočítanú spravodlivosť si však nesmieme predstavovať ako plášť, ktorý prikrýva hriechy. To nie. Takto by sa človek stal iba pokrytcom, my musíme mať pripočítanú i udelenú spravodlivosť Ježiša Krista. Príklady. Noé počul od Boha, že má pršať. Našiel milosť pred Bohom to je pripočítaná spravodlivosť. Potom šiel a postavil koráb, a k tomu potreboval spravodlivosť udelenú. Pán Ježiš povedal rybárom: Keď celú noc nechytili ani jedinú rybu, hoďte siete. Oni uverili, a to bola spravodlivosť pripočítaná. Potom vzali svoje siete a hodili ich do vody, hoci nevedeli, ako to dopadne. A to už bola spravodlivosť udelená. V každom prípade teda vidíme, že pripočítaná a udelená spravodlivosť spolu úzko súvisia. A ako je to s nami? Počuli sme, že Ježiš, Boh, zomrel za nás a na kríži si vydobil právo dať nám dar svojej spravodlivosti. A my povieme, chceli by sme tento dar mať, buď nám milostivý. Uvedomujeme si, že sme hriešníci a že potrebujeme zažiť zmenu. Radi sa necháme tebou poučiť, daj nám svoju spravodlivosť. Pán Ježiš túto prozbu vypočuje a prikryje nás svojou spravodlivosťou. Nebeský Otec už nehľadí na nás, aký sme, ale vidí tú bezhriešnú spravodlivosť Kristovho života, akým žil za 33,5 roka, keď bol na zemi. Ježiš bol bez hriechu a jeho život teraz patrí nám, ako by sme my žili 33,5 roka bez hriechu pripočítaná spravodlivosť nás oprávňuje vstúpiť do neba. Teraz však nasleduje druhý div. Pán Ježiš žije v nás skrze svojho svetého ducha a pôsobí na nás v našej rozumovej oblasti, aby sme sa zmenili. Zmení všetky tie hrozné, nedobré charakterové vlastnosti, ktoré všetci máme. O, aké strašné vlastnosti som mal ja a ešte stále mám. Po celý život, za predpokladu, že mu to dovolíme, mení náš charakter. Táto zmena sa deje vďaka udelenej spravodlivosti. Začínate chápať ten rozdiel medzi pripočítanou a udelenou spravodlivosťou? E.G. Vajtová o tom píše pripočítaná spravodlivosť, ktorou je človek ospravedlnený z viny, je základom, na ktorom spočíva udelená spravodlivosť, ktorá posvecuje naše správanie v živote a pripravuje nás pre nebo. Žiadne pokánie nie je pravé, ak nepôsobí zmenu. Kristova spravodlivosť nie je rúchom na prikrytie nevyznaného a ďalej páchaného hriechu. Je to zásada života ktorá mení povahu a ovláda správanie. Svetosť je úplné odovzdanie sa Bohu, je to celostné podriadenie srdca a života nebeským zásadám. Pri pripočítanej spravodlivosti nás Pán nepotrebuje. Všetko vykonal sám na kríži. Ale pri udelenej spravodlivosti potrebuje teba i mňa, našu ochotu a našu spoluprácu. Každú chvíľu máme zomierať, aby v nás mohol žiť On. Ale mnohí to vôbec nechcú. Hovoria: My nechceme, aby nás niekto ovládal. Áno, túto teológiu, toto učenie prijímam, ale aby ma niekto ovládal, usmerňoval moje myšlienky, môj rozum, to teda nie. Ďakujem. Ja predsa nechcem byť fanatikom. Avšak nasledovanie Ježiša Krista vyžaduje práve toto. On chce v nás skutočne vládnuť. Pripočítanú spravodlivosť získavame v okamihu. Sme zachránení v jedinej sekunde. Znovu zrodenie je dielom okamžiku, chvíle, keď sa úplne odovzdáme Bohu. Ale udelenú spravodlivosť potrebujeme po celý dlhý život až po hrob. Táto potreba nikdy neprestane. Aj keby sme žili 10 tisíc rokov, stále by sme potrebovali udelenú spravodlivosť. To znamená, že pripočítaná spravodlivosť je dokonalá, raz prevždy, perfektná. Udelená spravodlivosť musí byť stále nová. S prepožičanou spravodlivosťou sa nikdy nestaneme trvale bezhriešnými. Ako som už citoval, Kristova spravodlivosť nie je rúchom na prikrytie nevyznaného a ďalej páchaného hriechu. Svetosť je úplné odovzdanie sa Bohu. Je to celostné podriadenie srdca i života nebeským zásadám. A tomu nerozumejú naši milí bratia baptisti, prezbiteriáni a iní, ktorým hovoríme fundamentalisti. Oni učia, že pripočítaná spravodlivosť je všetko, čo potrebujeme, aby sme sa dostali do neba. A to je veľká tragédia. Nemáte ani potuchy o tom, aký chaos vzniká v živote človeka na základe tejto falošnej teológie. Oni hovoria, zachránil ma Ježiš Kristus. Byli Graham kázal a ja som šiel dopredu a povedal som, verím. A v tom okamžiku som bol predsa ospravedlený a mám právo ísť do neba. A potom sa títo ľudia vrátia domov a možno žijú ako diabol ale pritom stále opakujú som zachránený mňa sa tiež pýtali si zachránený odpovedal som áno aj ja som zachránený ale nemôžem žiť ďalej v hriechu falošná teológia moji drahí vedie k falošnému životu preto je také dôležité aby sme písmo nielen po celých statiach poznali na spameť ale aby sme ho aj správne vykladali k tomu nám pán dal ducha prorockého v službe Egevajtovej. Duch prorocký je inšpirovaná učebná metóda písma, bez ktorej by sme už dávno boli písmo nesprávne vykladali a neboli by sme o nič lepší než ostatní tzv. kresťania. Preto pokladám dar ducha prorockého za jeden z najväčších darov neba. A teraz jeden citát na dôkaz toho, čo som sa vám snažil vysvetliť, že pripočítaná a udelená spravodlivosť patria k sebe. Požehnanie spravodlivosti si možno udržať ustavičnou odovzdanosťou, podriadenosťou vôle, ustavičnou poslušnosťou. Prakticky to znamená, že ak odmietneme udelenú spravodlivosť, ktorá sa rovná svetosti, strácame aj pripočítanú spravodlivosť ale nie hneď, lebo máme takého milosrdného Boha, že aj tisíckrát ide za nami a keď napriek tomu žijeme v hriechu, niekedy dopustí na nás utrpenie, aby s nami zatriasol. Hovorí nám, prestaň hrešiť. Zabudol si, nevieš, že som ti dal svoje meno? Nezneúctievaj ho, Boh má s nami veľkú trpezlivosť, ale keď sa napriek tomu vspierame a odmietame ho, potom je jedného dňa koniec. Pripočítanú spravodlivosť strácame. Ézau, Balám, Judáš, král Saul, to sú odstrašujúce príklady. Dobre začali, prijali Božiu spravodlivosť, ale ďalej žili vo svojich hriechoch dotiaľ, kým Božia milosť v ich živote neskončila. Neviem, kedy sa to presne deje, lebo my máme takého dobrotivého Boha, že mnoho rokov ide za nami. Ale prosím vás, nezahrávajte si s Božou milosťou. V zjavení 19.7 čítame Radujme sa, jasajme a vzdávajme mu slávu, lebo nadišla svadba baránkova a jeho nevesta sa pripravila. Čo je to svadba Baránkova? Podľa Danielovho proroctva prebieha v nebi od roku 1844 vyšetrujúci súd. Pán Ježiš si volí svoju nevestu z opravdivých veriacich a keď sa vráti, bude všetko hotové. To je svadba Baránkova v nebi. Pán Ježiš povedal: Buďte ako sluhovia, ktorí čakajú na svojho pána, kedy príde zo svadby aby mu otvorili i hneď ako zaklope. Výrok, že jeho nevesta sa pripravila, znamená, že každý z nás, ktorý chce byť nevestou Baránkovou, musí byť dokonale ospravedlnený a dokonale posvetený. Žial, žiaľ, že mnohí kresťania a žiaľ, že aj mnohí adventisti nepoznajú pripočítanú a udelenú spravodlivosť Ježiša Krista. Snáď ju poznajú ako vieroučný bod, ako teológiu. Snáď poznajú aj priliehavé texty, ale vôbec tomu nerozumejú. Prečo? Pretože nepestujú každodenné živé spojenie s Ježišom Kristom. Nikdy sa úplne nezriekli vlastného ja, svojej samolúbosti a sebeckého života. mnohých chcú len učenie, náuku, zákon a proroctvá. To ich vábi. Keď som sa stal adventistom, pýtal som sa istého vedúceho lajkov, prečo si ty adventistom. A on mi odpovedal: Toto učenie ma zaujalo a veľmi ma priťahuje. Všetko je teologicky veľmi korektné a správne. A to je jediný dôvod, prečo si adventistom, že ťa to tak intelektuálne drží? Plakal som v srdci nad týmto človekom. To predsa nemôže stačiť. On sa nevzdal samolúbosti, sebalásky, vlastného ja. Apoštol Pavel bol nenávidený, pretože položil sekeru na koreň problému, k smrti vlastného ja. Pretože to kázal, bol nenávidený, nikomu to príliš nevoňalo a mnohí ho odmietli počuť. Keď sa Mojžiš vrátil s doskami zákona zo Sínaja, Izraelci si vypočuli slová zákona a volali – všetko urobíme, budeme poslúchať, sľubujeme, že všetko zachováme. A pritom nevedeli, že niet človeka, ktorý by bol schopný Boží zákon zachovať bez toho, že by najprv nezomrel vlastnému ja, aby Boh mohol zaujať jeho miesto a skrze Svetého Ducha zachovať v ňom svoj vlastný zákon. Viete, čo sa stalo, keď o niekoľko tisíc rokov neskôr prišiel pán Ježiš do Palestíny k Židom? Odvážili sa prísť k nemu a povedali, Pane, my sa postíme, dávame desiatky, my sme slušní ľudia, zachovali sme si čistú rasu. Bola to tá istá osudná chyba. Apoštol Pavel musel o nich napísať, Izrael, vyvolený národ, ktorý sa usiloval získať si spravodlivosť pred Bohom, zachovávaním jeho zákonov, spravodlivosť nikdy nedosiahol. Prečo? lebo sa usiloval získať spravodlivosť svojimi skutkami a nie vierou v Krista preto sa im Kristus stal kameňom úrazu o ňom už prorok Izaiáš napísal hľa kladiem na Sion kameň úrazu a skalu pohoršenia ale kto v neho verí nebude zahambený čo sa to vlastne stalo jeden celý národ, židovský národ, sa rozbehol proti veľkej, skrytej skale a roztrieštil sa. Bol rozprášený po celej rímskej ríši. Touto skalou bol Ježiš Kristus. Židia chceli mať zákon Boží a teológiu, ale nechceli mať osobu. A v tom je veľký rozdiel. Pán Ježiš hovorí, či poznáte slová písma? Kameň, ktorý stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. Pán to urobil a my sa tomu čudujeme? My máme dnes dve možnosti. Každý, kto spadne na ten kameň, doláme sa, ale na koho spadne, toho rozdrví. Buď sa v živote rozrazíme o skalu Ježiša Krista, buď sa vzdáme vlastného ja a tak sa vlastne rozrazíme a naše ja zomrie. Alebo ho ponecháme žiť, a keď sa ukáže kameň, ktorý videl Daniel, ten nás rozdrví. Len tieto dve možnosti máme. Žial, že toľkí veriaci mnohí adventisti veľmi túžia po učení, po teológii, ale nepríjmajú Božiu osobu a ich charakter sa nemení. Obávam sa, že 50% našich členov sa nedoláme, nerozrazí na skale, na Kristu. Žiadne rozlúčenie s vlastným ja sa nedeje. Hovoria, tvoju teológiu, pane, tú milujem. Tvoju osobu? Nie, pane, tú nechcem. Poznám adventistov, ktorí mnoho rokov po krste stále vlastnia ten istý charakter ako pred krstom. Sú namyslení, sebeckí, voči iným kresťanom sa správajú nešťastne, k svojim deťom a manželkám sú tvrdí, studení, žiarliví, telesní, nemravní, kritickí, zlí a milujúci peniaze. Pred časom som letel do istého mesta a na letisku ma očakával jeden bratkazateľ. Prišiel, privítal ma a povedal: To je skvelé, že si priletel pomodlíme sa a poďakujme, že ťa pán k nám šťastne doviedol. Prišli sme domov a ten brat sa znova modlil a ďakoval, že sme dobre prišli. Po večeri sa znova pomodlil, aby nám pán doprijal dobrý nočný odpočinok a potom povedal svojej manželke, ráno o siedmej by sme chceli raňajkovať. My sme boli ráno o siedmej pripravení, ale raňajky tu ešte neboli. Brat šiel do kuchyne, kde sa jeho manželka rýchlo snažila pripraviť raňajky. A on začal: Ako si to predstavuješ? Povedal som, že o siedmej musíme raňajkovať a raňajky nie sú hotové. Skazila si nám celý deň. Brat Knechle má nabitý program a my ho teraz nebudeme môcť dodržať. To je strašné. Snáď 10 minút dohováral žene predo mnou a ja som si v duchu myslel: Toto má byť duchovný človek? A moja skvelá mienka o ňom sa rozplynula. Myslel som si, prečo sa trikrát tak zbožne modlil, keď sa nevie správať ani k vlastnej žene? Spravodlivosť Kristova je zásada života. To nie je nejaká teória. To sa musí stať našou skúsenosťou, musí nás to preniknúť. Pomocou Svätého Ducha nám to musí prejsť do krvi, každý deň znova. Jadro a najhlbší zmysel pravého náboženstva je každodenné duchovné spojenie s Bohom. Ak nám v našom náboženskom živote chybí osoba pána Ježiša, ak sa nestal centrom nášho života, potom Božie miesto zaujme to naše ľudské ja. Naše náboženstvo sa stane kolotočom formálností, ceremonií a strnulého lípnutia na vieroučných normách. Žial, že je to skutočnosť. Spravodlivosť pána Ježiša má svoj začiatok v záhrade Eden. Keď Adam s Evou zhrešili, pán Ježiš šiel za nimi. Keď na nich zavolal, chveli sa na celom tele. Figovým listím sa to snažili maskovať. Figovník je v novom zákone symbolom pokrytectva, zdania, pretvárky. Pán Ježiš, ktorý ich stále miloval, sa pýtal – Jedli ste z ovocia zakázaného stromu? Áno. Nepovedal som vám, že následok prestúpenia je smrť? Áno, my to vieme. Čo teraz s nami urobíš? Vtedy pán Ježiš vzal dvoch malých baránkov. Poznali a milovali ho, prišli k nemu a on urobil niečo strašné. Prerezal im hrdlá a oni pri nohách Adama a Evy. Vykrvácali. Obaja prví rodičia sa smrteľne vyľakali. To je smrť. To si zaslúžite za to, čo ste dnes urobili. Ty nás chceš teraz zabiť, ako si zabil tých dvoch baránkov? Nie, nie, to nemôžem urobiť. Ja vás príliš milujem. Adam, ja som sa rozhodol opustiť svoj trón v nebi, aby som jedného dňa vstúpil do dejín ľudstva prídem, aby som tu na zemi, kde je váš nepriateľ, žil bezhriešným životom. On ma bude pokúšať, ako pokúšal aj vás, ale ja sa mu vzopriem mocou Svetého Ducha, ktorý bol ponúknutý aj vám. S pomocou toho, ktorého ste vy odmietli, dokážem, že človek môže žiť podľa každého slova vychádzajúceho z úst Božích. A potom poprosím svojho otca, aby smrťou, akou zomreli tie dva baránky, miesto vás potrestal mňa. Tým vy dostanete možnosť a druhú príležitosť, aby som vám mohol dať svoju vlastnú spravodlivosť. Moja spravodlivosť bude oveľa dokonalejšia ako tá, ktorú ste dnes stratili. Prišli ste o vlastnú spravodlivosť. Moja spravodlivosť bude vznešenejšia než spravodlivosť anielov. Dostanete spravodlivosť Božiu. Adam s Evou padli na tvár, plakali a nariekali. Keby sme to boli vedeli, ako nás miluješ, nikdy by sme neboli jedli z toho stromu. My by sme sa k nemu neboli ani priblížili. Už je však neskoro. A potom spravil pán Ježiš niečo zvláštne. Stiahol kožu z tých baránkov, jednu dal Adamovi a druhú Eve, ako symbol toho, že dostali pripočítanú spravodlivosť Ježišovu. V tej chvíli bola prikrytá ich nahota. Takého Boha máme. I hneď po páde do hriechu tu bolo riešenie. V tajnej rade Božej bolo už pred ustanovením sveta rozhodnuté, že ak človek zhreší a svoju spravodlivosť stratí, Boh sa okamžite postará o riešenie, východisko. Satanovi, ktorý tam stál, pozoroval, načúval a bol veľmi prekvapený, pán Ježiš povedal: Položím nepriateľstvo medzi teba a ženu, medzi tvoje potomstvo a jej potomstvo. Ono ti rozmliaždi hlavu a ty mu schvatneš petu. Zdrojom toho nepriateľstva, ktoré Boh vložil do Adama a Evy, je Boží duch, ktorý je súčasne aj zárukou a sprostredkovateľom udelenej spravodlivosti Ježišovej. Pán Boh hneď po páde do hriechu ponúčkol človeku pripočítanú i udelenú spravodlivosť. Takého Boha máme. Satan boha neprekvapí. O 4000 rokov neskôr prišiel syn boží, Kristus medzi nás, a ako zaslúbil, šiel až na kríž. Šlo mu predovšetkým o to troje: aby dokázal božiu spravodlivosť, aby nám odpustil hriechy a aby ospravedlnil človeka. Apoštol Pavel predivne vysvetluje: Teraz nám Boh vo svojej dobrote daruje to, čo si nik z nás nezaslúžil. Vyhlásil nás za nevinných, lebo nás Ježiš vykúpil. Boh poslal svojho syna, aby sa svojou vlastnou smrťou stal obeťou zmierenia pre tých, ktorí veria. Až doposial Boh trest za naše viny s nekonečnou zhovievosťou odkladal. Teraz ich vložil na Ježiša Krista, ktorý za ne zomrel, a tak dokázal svoju spravodlivosť. Skôr než nám pán Boh mohol odpustiť hriechy, musel celému vesmíru dokázať, že má na to právo. Satan totiž pohotovo Bohu vytýkal: Ty musíš konať bez ohľadu na osobu. Mňa chceš potrestať, ale človeku, ktorý zhrešil, tomu odpúšťaš. To je nespravodlivé. A Boh odpovedal: Nie to nie je nespravodlivé. Ja osobne zaplatím cenu za ich hriechy. Na kríži obetujem za nich svoj vlastný život. Apoštol Pavel pokračuje. Aj dnes ospravedlňuje tých, ktorí v neho veria a pritom nič nezľavuje zo svojej spravodlivosti. To znamená, že Boh nám odpúšťa, ako keby sme nikdy neboli zhrešili. Tomu, kto verí v Ježiša Krista, odpustí všetky jeho predošlé hriechy. Ale prečo nás musí ešte ospravedlniť, keď nám už raz odpustil hriechy? Pretože spravodlivosť je oveľa viac než bezhriešnosť. Bezhriešnosť znamená, že nás vidí, ako keby sme nikdy nehrešili, ale spravodlivosť znamená, že sme v celom svojom živote konali len samé spravodlivé skutky, a to je oveľa viac, než byť bezhriešným. Len spravodliví a ospravedlnení ľudia môžu ísť do neba. Nie bezhriešní, pretože takí neexistujú. Povedzme, že sa pri nejakej príležitosti koná veľká rodinná slávnosť. Okolo stola sedí celá rodina. Tu niekto zaklope. Domáci pán ide otvoriť. Vonku stojí chudobne oblečený žobrák a hovorí, je mi veľká zima a mám hlad, nemohol by som s vami povečerať? A pán domu povie, samozrejme, len poďte ďalej. Takto si však nemôžete sadnúť k stolu. Poďte, tu je kúpeľňa, osprchujte sa, vyzlečte si tie staré šaty. Žobrák vojde, odloží staré špinavé šaty, Umie sa a zavolá. Už som umytý, môžem vojsť a sadnúť si za stôl k večeri? Nemôže. Ešte nemôže, pretože je nahý. Domáci pán mu dá svoj oblek a muž sa oblečie. Teraz si už môže sadnúť k stolu. Bezhriešnosť, obmytie vín krvou pána Ježiša to ešte nestačí, aby sme si smeli sadnúť k večeri svadby Baránkovej. My musíme byť spravodliví, musíme si obliecť charakter Ježiša Krista. Uvediem niektoré rozdiely medzi spravodlivosťou pripočítanou a spravodlivosťou udelenou. Pripočítaná spravodlivosť je prvou požiadavkou pre vstup do neba. Udelená spravodlivosť je uschopnením pre nebo. Pripočítaná spravodlivosť je 33,5 ročný život a smrť Ježiša Krista. Ten dostávame ako dar. Udelená spravodlivosť je jeho terajší život v nebi, ktorý nám každodenne sprostredkúva Duch Svetý. Pripočítaná spravodlivosť je dar, ktorý dostávame skrze vieru. Udelená spravodlivosť je tiež dar, ktorý prijímame vierou. Pripočítaná spravodlivosť je dokonalá, perfektná. Aby si sám pripravil cirkev slávnu, na ktorej niet škvrny ani vrázky, ani ničoho podobného, ale aby bola svetá a nepoškvrnená. Udelená spravodlivosť vyžaduje stále novú odovzdanosť, nové rozhodovanie, nový beh, nový boj. Nechcem tým o sebe tvrdiť, že som už dokonalý. To určite nie som. Ale neprestávam sa o ten cieľ usilovať, kým nebudem taký, akého ma chce Kristus mať, hovorí Pavel. Pripočítanú spravodlivosť nám sprostredkúva Duch Svetý. Udelenú spravodlivosť dostávame tiež len skrze Ducha Svetého. Bez pripočítanej spravodlivosti nemožno vojsť do neba, ale bez udelenej spravodlivosti by sme v ňom nemohli žiť. Pripočítaná spravodlivosť je udalosťou jediného okamihu. Udelená spravodlivosť je úsilie celého života. Pripočítanú spravodlivosť možno stratiť, Udelenú spravodlivosť možno zanedbať. Pred Božím súdom potrebujeme pripočítanú i udelenú spravodlivosť. Takto si pripravil pre seba církev slávnu, bez poškvrny či iného kazu, svetú a dokonalú. Efežanom 5:27. A každý bol súdený podľa svojich skutkov. Zjavenie 20:13. To znamená, že pán hľadí na nás, či neveríme len preto, aby sme dostali jeho spravodlivosť iba ako dar, ale či mu dovolíme, aby nás denne umrtvoval a skrze Ducha Svetého v nás žil a tie dobré skutky on sám v nás pôsobil a skrze nás konal. Pravé evanielium to je smrteľný útok na ľudskú prirodzenosť, medzi modernou psychiatriou a evaníliom Ježiša Krista je ostrá deliaca čiara. Moderní psychiatri hovoria, rob to, čo tvoje telo žiada. Rob všetko, čo sa ti páči, čo si praješ a budeš šťastný. Pán Ježiš však hovorí, kázni sa, ovládaj sa a kryžuj svoje záľuby a žiadosti. Pred dvetisíc rokmi odvážil sa pán Ježiš prísť na svet so svojou revolučnou filozofiou. Svojimi myšlienkami postavil celý svet na hlavu, rozvrátil najväčšiu ríšu svojej doby Rím. Ježiš Kristus sa odvážil hovoriť proti ľudskej prírodzenosti, odvážil sa zaútočiť na pevnosť a sídlo človeka, na jeho vlastné ja, ktoré sa necháva tak často a rado oslavovať prehlásil, kdo ma chce nasledovať, nech prestane myslieť na seba, nech sa nebojí pre mňa trpieť a ide za mnou. A na inom mieste čítame jeho slova, deň čo deň nech nesie svoj kríž a nasleduje ma. Hoci myšlienky Ježiša Krista neboli nikdy populárne, predsa však sú tou najväčšou silou vo vesmíre. Evangelium sa stavia proti ľudskej prírodzenosti a preto svet nazýva Evangelium bláznovstvom, nezmyselnosťou, nerozumnosťou. Vďaka svojmu manželstvu som sa ocitol medzi najbohatšími ľuďmi Ameriky. Po ľavej strane nášho domu býva riaditeľ najväčšej chemickej továrne, po pravej strane riaditeľ najväčšej papierne sveta. Stále sa pohybuje medzi bohatými ľuďmi. Sán pán to tak spôsobil. Pri každej príležitosti sa snažím priblížiť týmto ľuďom evanielium o Ježišovi Kristovi. Myslíte si, že to prijímajú? Nie. Vravia mi, Emílio, snáď si nemyslíš, že si pred jedlom odopriem svoj aperitív. A nechceš mi snáď povedať, že si už nesmiem zatancovať a že sa už nesmiem oddávať výstrednému životu, že nemôžem poriadať zábavy, orgie, že nesmiem fajčiť, nesmiem meniť ženy, ako sa mi páči. Nie, to je bláznovstvo, to je hlúposť, to sú predsa veci, po ktorých moje telo dychtí, po čom túži. Áno, tak mi odpovedajú. A to isté odpovedal Festus Pavlovi, keď sa mu Apoštol snažil vysvetliť pravé evanelium. Festus zvolal, Pavel, ty si sa zbláznil, ty si stratil zdravý rozum. Ale všetci, čo prijímajú kríž Ježiša Krista, hodnotia svoj život celkom inak než spoločnosť tohto sveta. Toto nové hodnotenie, tento nový pohľad pôsobí najväčšiu zmenu v človeku. Pavel o tom píše, ale to všetko, na čom som si kedysi zakladal, stratilo pre mňa akúkoľvek cenu, keď som poznal Krista. V porovnaní s ním je mi všetko ostatné ničím a patriť jemu, získať ho a dôverovať mu je mi nadovšetko. Takto zmýšľať a takto žiť ako Pavel, to pravda vyžaduje stopercentné odovzdanie sa. Nestačí 96, 98 ani 99 Uvediem príklad budeš zalúbený do dievčaťa a povieš jej, chcel by som si ťa vziať. Ona je nadšená, ale ty máš ešte niečo na srdci a pokračuješ. Okamžik, mám ešte určitý problém. Mám totiž sedem priateliek. Teba by som si chcel vziať a ochotný som rozísť sa s piatými, ale s dvoma by som rád aj naďalej udržiaval priateľstvo. Chcel by som ich občas navštíviť. A dievča ti povie, čože? Ty chceš mať vedľa mňa ešte ďalšie dve ženy? To preca nie je nejaká láska. Ak nie si ochotný vzdať sa všetkých siedmých naraz, nemôžeš si ma za žiadnu cenu vziať. Ale my sa predsa podobne správame k pánu Ježišovi. Pane, príjímam sobotu, to krásne ustanovenie. Odovzdávam ti celý desiatok. Verím, že teraz prebieha súd, príjmam spisy ducha prorockého, uznávam aj zdravotný zákon. Ale keď nás duch svetý napomína, aby sme sa vzdali tých troch, štyroch tajných hriechov, sme ochotní vzdať sa aj ich? Povieš, nie, pane, tých sa nevzdám. Neopováž sa vziať mi tie tri záľuby, lebo sa vzdám aj teba. A toto robí väčšina z nás. Odovzdajú sa pánu Ježišovi na 97, 98, ba aj na 99 ale niečo si ponechajú a zdráhajú sa vzdať sa všetkého pre Ježiša. S ľahkým srdcom však o tom spievajú, všeho vzdám se pro Ježíše. Pán Ježiš zasľubuje, dám ti ducha svetého, dám ti silu k boju, aby si sa vedel všetkého zbaviť. Ale ty odpovieš, nie, ďakujem, nechcem. Áno, to sa stáva aj nám, adventistom. Byť takmer zachránený znamená byť úplne zatratený a skoro poslúchať znamená neposlúchať vôbec. Skoro výsť z Babylona znamená v ňom zostať. Pán chce ľud, ktorý verí, ako o tom prorokoval – na toho vzhliadnem, kdo je pokorný a zronený v duchu, kdo sa zachveje pred mojim slovom. Zronený duch, pokorné srdce, mŕtve srdce, umŕtvené vlastné ja. Miesto neho má žiť pán Ježiš. Kdo z nás sa takto chveje pred jeho slovom? Čokoľvek nám však pán povie, či už tomu rozumieme alebo nie, povedzme, pane, ja ti verím. Pane, pomôž mi, aby som ti veril. Kdo dnes môže pochopiť, že Boh stvoril tento svet za 6 dní? Vedecky sa to zdá byť nemožné. Odvážim sa snáď preto povedať, rozumove to nechápem, dnešná moderná veda mi to nevysvetlí a preto tomu neverím a nepríjímam to. Rozpad uhlíka C14 dokazuje, že naša zem je miliardy rokov stará, ale písmo hovorí, že Boh všetky veci stvoril za sedem dní, za týždeň a deň mal práve tak 24 hodín ako dnes. To príjímam vierou. Viera dvojde oveľa ďalej než rozum. Rozum dosahuje určité poznanie, ale viera potom povie rozumu, Podaj mi ruku, zavediem ťa do oblastí, kam sa nikdy inak nedostaneš. Vierou pochopíme veci, ktoré rozumom nemožno nikdy pochopiť. Príjmi všetko to, čo je napísané v tejto knihe, v Božom slove. Príjmi to vierou. Príjmi všetko, čo je napísané skrze Ege Vajtovú, veď inšpirátorom týchto slov je Duch Svetý. A teraz prichádza veľká, ťažko pochopiteľná pravda. Pán Ježiš zomrel za naše hriechy, za naše hriešné skutky, ale nie za našu hriešnú prirodzenosť. Poviem vám to ešte raz a pomaly. Pán Ježiš zomrel za naše hriešne skutky a nie za našu hriešnú prirodzenosť. Za svoju hriešnú prirodzenosť musíme zomrieť my sami, v liste kolosenským o tom čítame, preto potláčajte, umrtvujte svoje telesné sklony, smilstvo, nečistotu, vášeň, zlé túžby a chamtivosť. Holdovať takým chúťkam nie je nič iné ako modloslužba, a kto to robí, privoláva na seba Boží hnev a trest. Lebo naše staré žiadosti nás ženú do smrti, ale ak pomocou ducha výťazíme nad telesnými žiadosťami, budeme žiť. Tí, ktorí sú Kristoví, nechali svoje prirodzené zlé žiadosti a vášne zomrieť s ním na kríži. Kološanom 3, 5, 6, Rimanom 8, 13, Galatianom 5, 24. Tú svoju podstatu, svoju prirodzenosť si nemôžete vziať do neba. Pavel hovorí, že telo a krv nemôžu byť dedičmi neba. To musí zomrieť. Mnohí kresťania, ba mnohí adventisti to nechcú. Vraj to ide priďaleko. Preto musel apoštol Pavel napísať, v zápase s hriechom ste ešte nemuseli preliať krv. Či ste zabudli na slová, ktorými vás Boh povzbudzuje ako svojich synov? Syn môj, nepohrdaj pánovou výchovou, ani neklesaj, keď ťa karhá. Lebo koho pán miluje, toho trestce a šľahá každého, koho prijíma za syna. Podvolujte sa jeho výchove. Boh s vami zaobchádza ako so svojimi synmi. A ktorého syna by otec netrestal? Židom 12. V našom živote sú dva kríže. Na tom jednom zomrel náš spasiteľ, na druhom musíš zomrieť ty. Do chrámu prinášali dva baránky k obeti. Ráno i večer prinášali baránka, aby ho obetovali pred pánom. To bol predobraz na Mesiáša, pána Ježiša Krista ale v priebehu roka prinášali a obetovali židia tisíce obetných zvierat, tisíce oviec a baranov. To však už nebol symbol či predobraz na pána Ježiša. To bola ich odpoveď Božiemu baránkovi, že sú ochotní sami zomrieť. Táto smrť, o ktorej tu teraz uvažujeme, sa podobá napríklad tomuto. Lekár vám jedného dňa povie, ľutujem, ale výsledky vyšetrení ukazujú, že máte rakovinu. Ak sa nepodrobíte operácií, máte šancu už len na niekoľko mesiacov života. Máš možnosť rozhodnúť sa, či zomrieš, ako ti naznačil lekár, alebo sa dáš operovať. Ak sa rozhodneš pre operáciu, musíš podpísať revers, že keby sa operácia nepodarila, lekári neponesú zodpovednosť. Potom ťa uspia otvoria ťa, vyoperujú, čo vyoperovať treba, a ty ani nevieš, čo sa s tebou deje. To je odovzdanie sa. Ak si však takú smrť na svojom kríži nepraješ, potom to pre teba znamená smrť väčšnú. Ale ak povieš, pane, umrtvi ma, som hotový, som ochotný, každodenne rob so mnou, čo ty sám chceš, Odstráň zo mňa, čo odstrániť treba, veď ty to najlepšie vieš, čo potrebujem. Potom to znamená záchranu pre život, život večný. Preto povedal pán Ježiš, že rastlina nevyrastie, ak semeno najprv nezhinie, nezomrie. Ty musíš najprv zomrieť. Čo sa však stalo v našej dobe? Satan nahradil objektívnu vecnú pravdu subjektívnou, osobnou skúsenosťou. Jeho odpoveďov je napríklad hovorenie jazykmi. Nezomri, ty nemusíš zomrieť. Duch svätý nemusí ovládnuť tvoj život. Dôkazom, že si dieťaťom Božím je to, že hovoríš jazykmi. Proti tomuto nešváru sa snažím všemožne bojovať, lebo je to diabolský podvod. Opakujem, diabol nahrádza vecnú objektívnu pravdu, ktorá zaznieva zo zvesti trojanielského posolstva subjektívnou, osobnou skúsenosťou, ktorá je holou citovou záležitosťou. Všade môžeme počuť, som Božím dieťaťom, hovorím jazykmi, bol som pokrstený duchom svetým. Sedel som raz v lietadle a mal som pred sebou 6 hodín letu. Využíval som čas čítaním knihy proroka Hozeáša. Zrazu počujem, ako niekto volá, chvála pánu, chvála pánu. Obzriem sa a za mnou stojí mladá, krásna žena. Pýtal som sa jej, čo to má znamenať. Odpovedala, vidím, že čítate Bibliu, vy ste určite kresťan. Vravím, áno, a vy ste tiež kresťanka? Áno, áno, aj ja som kresťanka, chvála pánu, môžem si prisadnúť k vám? Opýtala sa. Nech sa páči. A ona znova, chvála pánu, a dodala. A hovoríte jazykmi? Nie, odpovedal som. Vy ste neboli pokrstení duchom svetým? Ale áno, samozrejme, že som bol pokrstený Duchom Svetým. Keď som bol na základe vyznania viery Ježiša Krista pokrstený, bol som pokrstený aj Duchom Svetým, v tom nie je nejaký rozdiel. Ale kdeže by, to nie je správne, to sú predsa dva celkom rozdielne pojmy, hovorí mladá žena. Keď budete pokrstený Duchom Svetým, budete hovoriť jazykmi, inak nie ste pravým kresťanom. Odpovedal som. To je síce zaujímavé, ale ja tak neverím, lebo moja Biblia to tak neučí. Po chvíli sa spýtala: Kam cestujete? Do Sietlu. Do Sietlu? opáčila. Ja tiež. Vidím, že ste sám ako ja. A kde budete nocovať? Odpovedám: Holiday Inn. Ona na to To je nedaleko. Nemohli by sme spať spolu? Prekvapený reagujem. Okamžik, prosím vás, nepovedali ste, že hovoríte jazykmi? Že ste boli pokrstená duchom svetým? Určite, ja viem aj spievať jazykmi. Chcete, niečo vám zaspievam? Nie, ďakujem, zareagoval som. Tu nie je patričné miesto na to, aby ste spievali. A potom som dodal, vy sa mi odvažujete navrhnúť, aby sme strávili noc spolu? Vy ste vydatá a ja som ženatý. A prečo nie? Čo je na tom zlého? Na to som odpovedal. Pretože pokiaľ sme znovu zrodení z ducha svetého, nemôžeme predsa chcieť prestupovať Božie prikázania. Ona na to. Čo to vravíte? Božie prikázania? Vy ste ešte nepočuli, že boli pribité na kríž? Že zomreli na kríži? To už dávno neplatí, veď to hovorí apoštol Pavel. To moja Biblia neučí. Nič takého nehovorí, namietam a pokúšam sa jej vysvetliť. Prestal platiť len obradný zákon, lebo bol na kríži naplnený, ale desatoro má večnú platnosť. A ak nebudete žiť podľa týchto prikázaní, moja milá pani, nikdy do neba neprídete. Zachovávanie prikázaní je dôkaz, že milujete pána a že ste zachránená. V tej chvíli s nej spadla maska povedala: Nemáte ani potuchy, aké pocity strachu sa ma zmocňujú. Démoni sú stále za mnou, kamkoľvek idem. Trikrát som sa pokúšala o samovraždu, ale nepodarilo sa mi to. Žijem v neustálom strachu. Poznamenal som: Veď hovoríte jazykmi? Pamätajte si, že aj Mohamedáni hovoria jazykmi, ba aj v ústavoch pre choromyselných sa hovorí jazykmi. Jazyky boli dané na počiatku, aby sa evaneliu mohlo šíriť na celom svete. To boli prejavy, mocné kázne, zrozumiteľná reč, ale nie to hrozné bľabotanie, ktoré dnes počuť v modlitebniach a kostoloch. To nie je od Boha. Potom som tomuto úbohému dieťaťu až do sietlu vysvetľoval evanielium, to pravé Božie evanielium. Moja manželka je veľmi šlachetná kresťanka. Každý mesiac pozýva k nám asi 12 vedúcich iných cirkví na večeru spolu s ich manželkami. Medzi pozvanými bol raz aj veľmi známy niorský psychiatr, ušlachtilý kresťan, ktorý pôsobí aj ako laický kazateľ. Pán mi odrazu vnúkol myšlienku, Chcel som dať mojej manželke, ktorá nie je adventistka, ponaučenie ústami iného človeka. Pri večeri som sa toho lekára opýtal. Máte medzi svojimi pacientami znovu zrodených kresťanov, ktorí potrebujú vaše psychiatrické ošetrenie? Podíval sa na mňa a potom povedal, znovu zrodených kresťanov ako pacientov, ktorí by ma potrebovali, takých som ešte dosial nemal. Pýtam sa ďalej, a prečo nie? Odpovedal, to je celkom jednoduché, Emílio. Znovu zrodený kresťan, ktorý prijal Ježiša Krista, ten vie a verí, že je zachránený. Ak aj spí každý týždeň s inou ženou a vedie nemravný život, tomu neprekáža, pretože on aj tak raz bude v nebi. Tak teda takto je to. Falošná teológia má za následok falošný spôsob života. Milióny ľudí si takto vykladajú písmo. Hovoria, že kto príjme pripočítanú spravodlivosť, ten s ňou vystačí až do neba. Raz zachránený, prevždy zachránený. Môžem žiť ako diabol, na tom nezáleží. Hneď však musím dodať, že nie všetci tak žijú. Mám mnoho kresťanských priateľov v iných cirkvách. Hoci majú prevrátenú teológiu, viem, že Duch Svätý im nedovolí, aby žili nesprávne, falošne. Verím, že budú zachránení nie však pre svoju teológiu, ale napriek tejto falošnej teológii. I to je v Božej moci. Kristova spravodlivosť, moji drahí, neznamená len posvetený, správny život. Tá vyžaduje aj lásku. Tu musí nastať rovnováha. Čistý život pred Bohom a čistá láska k blížnym. Ege Vajtová píše, v cirkvi je uložené bohatstvo Božej milosti a v cirkvi sa nakoniec plne a určite prejaví Božia láska aj pred kniežatstvami a mocnosťami v nebesiach. Teda nie len sobota, Boží zákon, zdravotné zásady, ale, a to hlavne, musíme pestovať Božiu lásku. Čítame o tom v knihe Kristove podobenstva. Posledné posolstvo o Božom milosrdenstve, posledné lúče milostivého svetla, ktoré dopadajú na svet, budú zjavením Božieho charakteru. A v zjavení Ján hovorí, potom som videl iného aniela, ako s veľkou mocou zostupuje z neba a jeho sláva ožiarila celú zem. Touto slávou osvecujúcou celú zem je charakter Ježiša Krista v nás, veriacich. Je to Jeho čistota, Jeho svetosť, Jeho láska. Vravím vám, že táto láska, ktorú od nás požaduje Pán, ktorú nám chce aj ochotne dať, je jednou z najnebezpečnejších vecí na svete. Nie je nič nebezpečnejšie, než milovať svojho blížneho Božou láskou. Musíš totiž počítať s tým, že táto láska nebude nikdy opetovaná. Ak miluješ svojho blížneho Božou láskou, musíš byť hotový slúžiť mu, prinášať obete, brať na seba utrpenie. Musíš byť hotový a musíš počítať s tým, že ťa tvoj blížny nebude nikdy v živote milovať skúškou tvojej lásky je, vieš vždycky milovať človeka žijúceho vedľa teba, aj keď sa voči tebe zle zachová? To je skutočne skúška. Pieseň Božej lásky znie. Láska je zhovievavá, nežná, nepozná závisť. Nevystatuje sa a nie je domýšľavá. Nekoná nečestne, nehľadá svoj osoch, nerozčuluje sa pre nepochopenie, ani nespomína na krivdy. Nie je škodoradostná, ale má záľubu v pravde. So všetkým sa vie vyrovnať. Jej viera, nádej a vytrvalosť sú nevyčerpatelné. Láska nemá konca. Vieš, čo to znamená? Aj keby niekto s tebou strašne zachádzal, ty nesmieš nikdy toho človeka prestať milovať. Ak prestaneš milovať človeka, ktorý sa voči tebe zle zachoval, dopustíš sa oveľa väčšieho hriechu, než je ten, ktorým sa dotyčný previnil proti tebe. Chcel by som zakončiť príbehom, ktorý sa odohral na Tajvane v istej rodine, ktorá ešte zachovávala čínske zvyky a tradície starých čínskych rodín. Podľa týchto zvykov vyberú svojmu synovi manželku rodičia mládenec pred svadbou devu nemôže ani vidieť. Jedného dňa prišiel otec domov a vraví svojmu synovi. Našli sme ti dievča, je milé a má dobrý charakter. O tri mesiace bude svadba. Syn sa už nemohol ani dočkať dňa svojej svadby. Keď ten deň nadišiel, doniesli na nosidlách do miestnosti nevestu, a ženích smel poprvýkrát pristúpiť a malou paličkou odhrnúť červenú záclonku, aby sa na ňu podíval. Mladý muž sa strašne vyľakal. Tvár, ktorú uvidel, bola celá zjazvená po kiahniach. Nos bol celkom znetvorený, oči opuchnuté, hrozný pohľad. Vbehol do izby svojej matky a celú noc tam preplakal. Matka sa ho snažila potešiť, vravela: Tvoja manželka má milú povahu. Nie, ja ju nechcem, ja chcem peknú, krásnu ženu, s touto žiť nemôžem. Syn môj, si už raz ženatý a ona je teraz tvojou manželkou, zmier sa so svojím osudom. Nie, ja nemôžem, zvolal napokon a vybehol zadnými dvermi. Odišiel študovať a celých šesť mesiacov sa doma ani neukázal. Po šiestich mesiacoch ho otec doviedol späť. Syn vošiel a videl, ako jeho manželka umýva riad. Pousmiala sa na neho a znova sklonila hlavu a pracovala ďalej. Prešiel okolo nej bez toho, že by jej venoval čo i len jediný pohľad. Vošiel rovno do izby svojej matky. Tá mu vraví, to je neslýchané, ako sa správaš k svojej žene. To musí žiť ako vdova, hoci tie ženou? Uplynuli šesť mesiacov usilovne pracovala vo mline a so mnou v domácnosti, ba aj v noci pracovala. Ani slovíčkom sa neposťažovala, nevidela som ani jedinú slzu, ale viem, že vo svojom srdci plače nad tebou. Zľutuj sa nad ňou. A syn povedal: Dobre teda, budem s ňou v jednej spálni. A tak sa stalo, že sa im po určitom čase narodilo dievčatko. Ten muž však nikdy nevzal svoju ženu niekam z domu, lebo sa za ňu hanbil. Nikdy nedoviedol domov žiadnych priateľov, lebo nechcel, aby ju kdokoľvek uvidel. Prijal si, aby zomrela, aby už bola mŕtva. Keď mala cerka 12 rokov, lekár zistil, že jej otec trpí veľmi vážnou očnou chorobou. Na pravé oko už bol slepý a teraz mal oslepnúť aj na to druhé. Povedal svojej žene, čo mu lekár oznámil, že oslepne. Mal zápal rohovky. Prípadná operácia, pri ktorej by musela byť nahradená jeho rohovka rohovkou iného človeka, by stála 500 dolárov. Lekár však povedal, že na operáciu s touto chorobou čaká asi 50 ľudí, avšak toľko darcov rohoviek sa sotva podarí nájsť. Manželka mu povedala: Ja nechcem, aby si bol slepý. Plietla som po večeroch košíky. Niečo som si našetrila, odbehla a priniesla mu 500 dolárov, ktoré by stála operácia. Prosím ťa, vezmi si tie peniaze a daj sa operovať. To nemá žiadnu cenu, musel by som aj tak pridlho čakať na darcu rohovky asi o týždeň volali z nemocnice. Príďte okamžite. Istý muž zomrel pri autohavárii a krátko pred svojou smrťou daroval svoju rohovku žijúcemu človekovi. Ráno začneme s operáciou. Keď sa potom po operácii prebudil s obvezom na očiach, lekár sa ho spýtal, vidíte niečo? Áno, vidím svetlo. Lekár vraví, to je výborné. Je to lampa. Operácia sa podarila. O tri týždne pôjdete domov. Keď prišla oca navštíviť, 12 ročná cerka povedala: Mamička je taká šťastná, že opäť vidíš. Mohla by ťa v nemocnici navštíviť? Nie, za žiadnu cenu ju tu nechcem vidieť. Príď len ty sama. O tri týždne cerka viezla oca taxíkom domov. Cestov jej otec hovorí, o niekoľko dní by som chcel navštíviť hrob toho človeka, ktorý mi daroval svoju rohovku. Cérka nepovedala ani slovo. Keď potom po chvíli vošli do domu, vyšla jeho manželka z kuchyne a priniesla večeru. Usmiala sa a hovorí, to je dobre, že si už doma. Muž stál v rozpakoch, ale potom povedal, Ďakujem ti za tých 500 dolárov, ktoré si mi dala na tú operáciu. Manželka sa odvrátila a dala sa do plaču. Predsa len som nežila nadarmo. Veď ty si sa mi prvýkrát za niečo poďakoval. Manžel si uvedomil, že za uplynulých 13 rokov svojej žene ešte za nič nepoďakoval. V tom začala cérka hlasito vzlikať. Mamička, ty mu musíš povedať pravdu, veď on to nevie, že si mu dala svoju rohovku. Muž sa nemohol od prekvapenia v tú chvíľu ani spametať. Potom priskočil k svojej žene, vzal jej hlavu do svojich dlaní, zadíval sa jej do očí a uvidel, že jej v jednom oku chýba rohovka. Zatriasol ňou a povedal, čo si to spravila, prečo si to urobila opakoval. Prečo si mi dala svoju vlastnú rohovku? Žena tížko odvetila. Pretože si môj manžel. A položila si hlavu na jeho rameno. Pritisol si ju pevne k srdcu a šepkal. Ty môj zlatý kvietok. Prvýkrát v živote ju takto oslovil jej vlastným menom. Zlatý kvietok. Potom padol na kolená, a kľačal v sozách pri jej nohách. Toto je Božia láska. Láska, ktorá prichádza k nám z kríža. To je láska, ktorá všetko podstúpi pre tých, ktorí ju nenávidia. Pán nezomrel na kríži za priateľov, ale za nepriateľov. Ja i ty, my všetci musíme milovať nielen svojich priateľov, ale aj nepriateľov. Všetko, čo len dokážeme, musíme urobiť pre blížneho. My sa musíme do nášho blížneho vmilovať, spojiť sa s jeho životom. To je pravé kresťanstvo. To je spravodlivosť Ježiša Krista. Pán hovorí, hľa, prichádzam nečakane ako zlodej. Dobre tomu, kto bdie a chráni si odev, aby nechodil nahý a nebolo vidieť jeho nahotu. Božia výzva k adventnej cirkvi znie. Prebuď sa, prebuď sa, obleč svoju silu, Sion, obleč si svoj skvostný šat, Jeruzalem, mesto posvetné, stras zo seba prach, povstaň, ty zajatý Jeruzalem, uvoľni putá na svojom hrdle, ty zajatá céra Sion skoncujme s hriechami a svojimi charakterovými necnosťami. Potom sa pri nás naplní slovo písma, aby som mohol dať smútiacim Siona veniec na miesto popola, oleja radosti na miesto smútočného rúcha, chválospev na miesto malomyselnosti, aby ich mohli nazvať dubmi spravodlivosti, ktoré vysadil hospodin, aby sa oslávil keď pán dokončí zmenu srdca a mysli vo svojej cirkvi, keď my zažiaríme svetlom jeho spravodlivosti, jeho svetosti a lásky, potom celá cirkev zvolá. Radovať sa budem v hospodinovi, nech moja duša jasá v mojom Bohu, lebo ma odial rúchom spásy, zahalil ma plášťom spravodlivosti, ako ženícha, čo si pripevňuje veniec a ako mladuchu, ktorá si pripína svoj klenot. Nech nám všetkým sám pán dovolí dožiť sa tejto skutočnosti. Amen.